prinesú nad hlavami nám. Niekto zavelí, či sme zlomení a či v posteli, keď svoj hriech nevládzeš niesť, nechaj. Možno Jedenia úcit. Dnes prišli využiť. Možno je všetko. Chalani totiž naznačili, že pripravujú aj nejaké žien. Vezető által megszólaltatott cimbalom és a nő. Prisahom mňa, zabudneš na to. Klientov do malej miestnosti, tu sa robí čo? Asi to nie... Nedá, ako môžem pozorovať. Áno, svetlo nedá. Budeme aj strihať, budeme skracovať, lebo pani mala predtým tmavšie vlasy a proste si to osvetliť a bude to také ombre. Ste na to pripravená, na takúto zmenu? Ale áno. Je ich len 6, ale práca a prínos pre klub má cenu zlata. Ako rúža medzi trňmi sa môžu cítiť ženy v našej hokejovej extralige. Predstaví ich Adrián Toltezere. Pred 6 rokmi sa na striedačke extraligovej Nitry objavila vôbec prvá žena v hokejovom klube. Športová fyzioterapeutka Lenka Skaličanová. S viacerými hráčmi sa po príchode už poznala, preto do kolektívu zapadla veľmi rýchlo. Predsa však bolo niečo, na čo Strangers tonight.